Larisa Pinkova STS Ženy, ktoré behali s vokmi Kapitola 14 La selva subterránea Bezruká panna Piatá fáza Múky duše Kráľ odchádza do vojny v ďalekom kráľovstve a požiada svoju matku, aby sa zatiaľ starala o jeho mladú kráľovnú. Nariadi jej, aby mu poslala správu, ak jeho manželka porodí dieťa. Mladá kráľovná šťastne porodí a kráľovi odošlú radostnú správu. Posol, ktorý mal novinu doručiť, však zaspí pri rieke. Zatiaľ, čo spí, spoza stromu sa vynorí diabol, a zamení posolstvo za iné, v ktorom stojí. Kráľovná porodila dieťa, ktoré je na poli psom. Kráľ sa zhrozí, no odošle odpoveď. Milujte kráľovnú a starajte sa o ňu aj v tom hroznom období. Posol opäť zaspí pri rieke a znovu sa objaví diabol. Zamení posolstvo za svoje, v ktorom píše. Zabite kráľovnú aj dieťa. Stará kráľová matka, otrasená jeho žiadosťou, vyšle posla, aby potvrdil kráľovo nariadenie. Posol beží tam a späť, za každým zaspí pri rieke a diabol zamení správy. Vymenené posolstvá sú čoraz strašnejšie a zlomyselnejšie a posledné znie. Uchovajte jazyk a oči kráľovnej na dôkaz, že ste ju zabili. Kráľová matka odmietne nechať zavraždiť sladkú mladú kráľovnú. Namiesto toho obetuje srnu a jej jazyk a oči ukrie. Pomôže mladej kráľovnej priviazať dieťa na prsia, zahali ju závojom a povie jej, že musí utiecť, aby si zachránila život. Ženy plačú a poboskajú sa na rozlúčku. Tak ako Modrofús, Jason so zlatým rúnom, či šlachtic Hidalgo, v La Loróne a ostatní mytologickí a rozprávkoví manželia, aj kráľ sa ožení a je povolaný preč. Prečo títo muži musia odsválať tak skoro po svadobnej noci? Hoci dôvod je v každom príbehu rôzny, základný psychický fakt je rovnaký. Kráľovská energia v psyché ustúpi a poklesne, aby sa mohol uskutočniť ďalší krok v procese zasvetenia ženy. Skúška znovu nájdeného psychického postoja. V tejto rozprávke kráľ ženu neopúšťa. Jeho matka na ňu počas jeho neprítomnosti dohliada. Ďalším krokom v procese zasvetenia je nadviazanie vzťahov k starej divokej matke a pôrod. Ide tu o skúšku puta lásky medzi pannou a kráľom a vzťahu medzi pannou a starou kráľovou matkou. Jedna skúška súvisí s láskou medzi protikladmi a druhá skúška s láskou k hlbokému ženskému ja. Odchod kráľa je v rozprávkach univerzálnym námetom. Keď cítime, že podpora síce celkom nezmizla, no máme jej menej a nie je úplne na blízku, môžeme si byť isté, že sa začína skúškové obdobie, keď sa od nás bude žiadať, aby sme sa živili len duševnou pamäťou, kým sa milovaný nevráti. Na určitý čas budú našou jedinou láskou naše sny najmä tie obyčajnejšie a najprenikavejšie. Uvádzam tu niektoré sny, o ktorých ženy povedali, že ich v tejto fáze jednoznačne podporovali a posilňovali. Jednej duchovne založenej žene v strednom veku sa prisnilo, že v pôde videla pery a keď si ľahla na zem, tieto pery jej niečo šepkali a potom ju nečakane poboskali na líce inej, veľmi ťažko pracujúcej žene sa prisnil sen, ktorý bol až klamlivo jednoduchý, avšak skrýval hlboký význam. Snívalo sa jej, že celú noc spala dokonalým spánkom. Povedala, že keď sa prebudila zo sna, cítila sa dokonale odpočinutá. Celé telo, každý jeden nerv, každá bunka boli ako znovu zrodené. Ďalšej žene sa snívalo, že podstúpila operáciu srdca. Operačná sála nemala strop a tak bolo operačným svetlom nad ženinou hlavou samotné slnko. Cítila, ako sa slnečné svetlo dotýka jej obnaženého srdca a počula, ako chirurg vyhlásil, že ďalší zákrok netreba. Sny tohto typu sú skúsenosťami s podstatou divokého ženstva a tou, ktorá všetko osvetľuje. Tieto emocionálne a často aj fyzicky hlboké stavy slúžia ako zásoba potravy. Môžeme z nich čerpať, keď nám chýba duchovná potrava. Keď kráľ odsvála za dobrodružstvami, psychicky sa aj naďalej podiela na zostupe láskou a spomienkami. Panna vie, že kráľovský princíp podsvetia je jej oddaný, zaviazaný a neopustí ju, dodrží sľub, ktorý dal pred svadbou. V tomto období je žena často naplnená sama sebou, plná svojho ja. Je tehotná, to znamená naplnená zárodkom predstav o tom, aký by jej život mohol byť keby pokračovala a vytrvala vo svojej práci. Ako vidíme, je to magické a zároveň frustrujúce obdobie. A keďže ide o cyklus zostupov, za rohom čaká ďalšie kolo. Práve v dôsledku rozpuku nového života sa zdá, že život ženy opäť balancuje príliš blízko okraja a znovu skáče rovno do priepasti. No tentokrát ju láska vnútorného mužstva a starého divokého ja podporujú tak, ako nikdy predtým. Spojením kráľa a kráľovnej podsvetia vzniká dieťa. Dieťa stvorené v podsveti je magickým dieťaťom, ktoré má v sebe všetok potenciál asociovaný s podsvetím. Napríklad ostrý sluch, a vrodené inštinktívne vnímanie. Zatiaľ je však v položení anláge, v latentnom, ešte nerozvinutom stave. Práve v tomto období majú ženy na ceste prekvapivé a úžasné nápady, ktoré sú výsledkom nového, mladistvého pohľadu na svet a očakávania. Medzi veľmi mladými ženami sa to môže prejavovať priamočiaro v podobe nájdenia nových záujmov a priateľov. U starších žien sa to môže prejaviť ako úplne tragikomický rozvod, prestavba celého života a na mieru ušité šťastie na večné veky. Duchovné dieťa. Núti usadené ženy šplhať na vrcholky Alp vo veku 45 rokov. Spôsobuje, že žena zahodí svoj život plný leštenia podláh a prihlási sa na univerzitu. Práve duchovné dieťa spôsobí, že ženy, ktoré sa iba ponevierajú a robia výlučne to, čo je bezpečné, vyrazia s ruksakom na potulky do neznáma. Porodiť dieťa je psychickým ekvivalentom pre stať sa sám sebou, to znamená celistvou nerozdelenou psyché. Pred týmto zrodom nového života v podsvetí má žena tendenciu vnímať všetky časti a osobnosti vo svojom vnútri ako nejaký myš má ktorí do jej života vstupujú a vystupujú. Pri pôrode podsvetí, že nás poznáva, že čokoľvek, čo sa jej nejako dotkne, je jej súčasťou. Niekedy je ťažké rozlíšiť, prijať a zjednotiť všetky aspekty psyché. Najmä keď ide o tie nutkania a pohnútky, ktoré považujeme za protivné, nežiadúce a odpudzujúce. Naučiť sa milovať aj tie nepekné aspekty samých seba, je jedným z najväčších úsilí, aké môže nejaká hrdinka podstúpiť. Niekedy sa bojíme stotožňovať s viac ako jedným ja vo svojej psyché a obávame sa, že to predstavuje prejavy nejakej psychózy. Je pravda, že ľudia s psychotickou poruchou takisto prežívajú mnoho svojich ja a celkom jasne sa identifikujú buď s nimi, alebo proti nim. človek bez psychotickej poruchy však všetky svoje ja udržuje usporiadané a racionálne. Keď ich patrične využívame, rastieme a prosperujeme. Pre väčšinu žien je materstvo a výchova vnútorných ja tvorivou prácou, cestou poznania, a nie dôvodom na to, aby sa znepokojovali a nechali vyviesť z rovnováhy. Bezruká panna teda očakáva príchod dieťaťa svojho nového divokého ja. Telo si v tehotenstve robí, čo chce a samo vie ako. Nový život sa zachytáva, delí, mohutne, zväčšuje, narastá. Žena môže v tejto fáze psychického procesu vstúpiť do ďalšieho stavu – enanciodrómia. Teda do psychického stavu v ktorom všetko, čo kedysi považovala za drahocenné, viac pre ňu nemá vysokú hodnotu. Ba navyše ich môžu nahradiť nové a extrémne túžby po zvláštnych a neobyčajných zážitkoch, javoch a skúsenostiach. Pre niektoré ženy bolo napríklad kedysi manželstvo alfou a omegou ich života a nič nebolo pre ne dôležitejšie, v stave enantiodromia sa však chcú z neho oslobodiť. Manželstvo odrazu považujú za zlé, za hlúposť, za niečo neradostné, za šajse, hnoj. Zamente slovo manželstvo za milenca, zamestnanie, telo, umenie, život či rozhodnutia a uvidíte rovnaké rozpoloženie mysle typické pre toto obdobie. A potom sú tu tie túžby. Och, aj hľa. Žena môže túžiť potom, aby mohla ležať na bruchu pri vode, tvárou k zemi a vdychovať divokú vôňu. Alebo sa pretekať s vetrom. Môže túžiť potom, aby niečo zasadila, vyplela, vytiahla zo zeme alebo naopak do pôdy vložila. Môže túžiť potom, aby hnietla cesto a piekla po lakte ponorená v lepkavej hmote. Môže túžiť po túre do hôr, skákať zo skaly na skalu a skúšať silu svojho hlasu v ozvene. Môže chcieť hodiny pozorovať hviezdne noci, keď sú hviezdy ako púder rozsypaný po mramorovej dláške. Môže mať pocit, že zomrie, ak nebude nahá tancovať v búrke, sedieť v dokonalom tichu, vrátiť sa domov celá od atramentu, farieb, sadzí či od mesiaca. Jej nové ja je na ceste. Naše vnútorné životy také, aké sme ich poznali, sa chystajú zmeniť. Hoci to neznamená, že by sme mali v rámci nejakého šialeného upratovania zahodiť tie dobré, primerané a najmä nápomocné aspekty našich životov, značí to, že pri procese zostupu svet na povrchu a ideály vyblednú a na určitý čas sa budeme cítiť nepokojné, netrpezlivé, nesvoje a nespokojné, pretože uspokojenie a naplnenie vo vnútornej realite je práve teraz ešte len v procese zrodu. To, po čom hľadujeme, nikdy neuspokojí partner, zamestnanie, peniaze alebo čokoľvek nové. Hľadujeme po tom, čo pochádza z iného sveta. Zo sveta, ktorý posilňuje naše životy, naše ženské životy. A toto dieťa, ja, ktoré očakávame, prichádza práve takto, čakaním ako plinie čas nášho života a práce v podsvetí, dieťa sa vyvíja a narodí. Vo väčšine prípadov ženské nočné sny zvestujú jeho zrod. Ženám sa doslova sníva o novom dieťati, o novom domove, o novom živote. Kráľovná matka a mladá kráľovná zostanú teraz spolu. Hádajte, kto je kráľovná matka? Áno, stará Lakie Sábe. Vie, ako všetko funguje, pozná všetky cesty. Kráľovná matka predstavuje v nevedomí oboje. Materstvo Demeter aj čarodeníctvo starej Hekaté. Táto ženská alchymia panny, matky, ala kurandera, starej liečiteľky, sa odráža vo vzťahu medzi bezrukou pannou a kráľovnou matkou. Sú podobnou psychickou rovnicou. Hoci je v tomto príbehu kráľovná matka trochu neúplná, pozná starodávne rituály, rovnako ako panna na začiatku deja so svojim rituálom bieleho odevu a kruhom nakresleným kriedou. Čo skoro to uvidíme, keď sa raz dieťa, ja, narodí... Stará kráľovná matka pošle kráľovi správu o novorodencovi. Posol sa zdá byť vcelku normálny, no keď sa blíži k prameniu rieky, stáva sa čoraz ospanlivejším. Nakoniec hlboko zaspí a na scénu vyskočí diabol. Tento zvrat v dejí je signálom, ktorý nám oznamuje, že na psyché čaká v rámci práce v podsveti ďalšia úloha antických mýtoch tečie v podsvetí rieka menom Lété. Kto sa napil z jej prameňa, razom zabudol na všetko, čo sa povedalo a vykonalo. Z psychologického hľadiska to znamená zaspať vo svojom vlastnom živote. Bežec, ktorého úlohou je sprostredkovať komunikáciu medzi týmito dvoma hlavnými zložkami novej psyché, sa ešte nedokáže postaviť proti tým deštruktívnym a zároveň zvodným silám, ktoré sú súčasťou psyché. Komunikačná funkcia v psyché sa stane ospalou. Ľahne si, zaspí a zabudne. A hádajte, kto vždy číha na blízku? Starý známy prenasledovateľ panien. Hladný diabol. Podľa slova diabol vidíme, že príbeh bol obalený súčasnejším náboženským materiálom. Posol, prameň a spánok zabudnutia odhalujú, že pod zjavnou líniou príbehu len o vrstvu nižšie sa skrýva odkaz na staré pohanské náboženstvo. Toto bol archetypálny vzorec zostupu už od počiatky vekov a my tento nadčasový systém nasledujeme. Máme za sebou históriu hrôzy plných úloh. Videli sme horúci dých smrti. Zachovali sme si odvahu v hustých desivých lesoch. Čelili sme pochodujúcim stromom, koreňom, ktoré podkýnajú nohy, hmle, ktorá oslepuje. Sme psychickými hrdinkami s kufríkom plným medailí. A kto by nás teraz mohol obviňovať, keď si chceme na chvíľu oddychnúť? Áno, chceme si odpočinúť, pretože toho máme veľa za sebou. A tak si ľahneme. Vedľa milého potvočika. Na posvetný proces sme nezabudli len... Len... No, rady by sme si urobili prestávku len na chvíľočku, viete. Len na minútku privreli oči. A skôr než sa nazdáme, priskočí diabol a zamení posolstvo, ktoré malo potvrdiť lásku a oslavu za správu vyvolávajúcu odpor a rozhorčenie. Diabol predstavuje psychické podráždenie, ktoré v nás vyvoláva zmetok a posmieva sa nám. Vrátila si sa k svojim starým spôsobom nevinnosti a naivity. Teraz, keď si milovaná, teraz, keď si porodila, myslíš si, že skúšky sa skončili, ty pochabá žena? A keďže sa nachádzame v blízkosti leté, zaspíme. Tejto chyby sa dopustia všetky ženy a nie raz, ale mnohokrát. Pozabudneme mať na pamäti diabla. Posolstvo sa zmení z víťazného. Kráľovná porodila nádherné dieťa na potupujúce. Kráľovná porodila dieťa, ktoré je na poli psom. V podobnej verzii príbehu je zamenené posolstvo oveľa explicitnejšie. Kráľovná porodila dieťa, ktoré je na poli psom, pretože mala v lese sexuálny styk s netvormi. Obraz bytosti, ktorá je na poli psom, sa v príbehu neobjavuje náhodou. V skutočnosti ide o krásny úlomok starých pohanských kultov zameraných na staré bohyne, ktoré ľudia uctievali od Európy až po Áziu. V tom období ľudia uctievali trojhlavú bohyňu. Trojhlavá bohyňa je v rôznych náboženských systémoch reprezentovaná Hekaté, babou Jagou, matkou Holle, Berchtou, Artemis a inými. Každá sa objavuje v podobe týchto zvierat alebo je s nimi úzko spojená. V starých pohanských kultoch tieto a iné mocné a divoké ženské božstvá zachovávali ženské zasvedcovacie tradície a učili ženy všetkým úrovniam a fázam života. Od panny cez matku až po starenu porodiť bytosť, ktorá je z polovice psom, je skreslenie a degradácia starovekých divokých bohýň, ktorých inštinktívna podstata sa považovala za posvetnú. Novšia viera sa pokúsila poškvrniť posvetný význam bohýň trojedinosti obvinením, že tieto sveté sa párili so zvieratami a povzbudzovali svojich stúpencov, aby robili to isté. A práve vtedy bol archetyp divokej ženy potlačený a pochovaný hlboko do podzemia a nespútanosť v ženách začala nielen ubúdať, ale muselo sa o nej hovoriť len pošepky a v tajnosti. V mnohých prípadoch ženy, ktoré milovali starú divokú matku, museli obozretne strážiť svoje životy Poznanie napokon prichádzalo už len prostredníctvom rozprávok, ľudovej slovesnosti, stavov, tranzitu a nočných snov. Vďaka bohyni však aj za to. Pokým v príbehu o modrofúzovi sme spoznali prirodzeného dravca psyche ako toho, kto ženu odrezáva od jej nápadov, pocitov a činov, v príbehu o bezrukej panne Študujeme oveľa rafinovanejší, ale veľmi silný aspekt dravca, ktorému musíme čeliť nielen v našej psyché, ale oveľa viac aj každodenne v našich vonkajších životoch a spoločnosti. Rozprávka o bezrukej panne ukazuje, akú má dravec schopnosť prekrútiť ľudské vnímanie a vitálne porozumenie ktoré potrebujeme na vývoj morálnej dôstojnosti, vizionárskeho rozhľadu a citlivého vnímania a reakcií v našich životoch a vo vonkajšom svete. V príbehu o modrofúzovi nenechá dravec nikoho nažive. V rozprávke o bezrukej panne dravec život dovoluje, ale pokúša sa zabrániť, aby sa žena opäť spojila s hlbokým poznaním inštinktívnej podstaty ktoré jej umožní správne a presne vnímať a konať. Keď diabol v príbehu zamení posolstvo, v určitom zmysle to môžeme považovať za skutočné zaznamenanie súčasnej historickej udalosti, ktorá sa týka predovšetkým moderných žien v ich psychickej práci na zostupe a prebudení uvedomelostí. Je pozoruhodné, že mnohé aspekty spoločnosti a myslí sa tým kolektívny a dominantný systém viery skupiny alebo osôb, ktoré žijú pri sebe natoľko blízko, že sa vzájomne ovplyvňujú, stále konajú ako diabol vo vzťahu k vnútornej práci, osobnému životu a psychickým procesom žien. Odrezaním jedného, zablokovaním druhého, odseknutím koreňa tu, a uzatvorením otvoru tam diabol v spoločnosti a dravec vo vnútri psyché spôsobujú, že generácie žien pociťujú strach, no bez tak putujú životom bez najmenšieho tušenia o príčinách svojej straty divokej povahy, ktorá by im to všetko odhalila. Je pravda, že dravec si robí zálusk na obete, ktoré majú vyhľadovanú dušu. Sú duševne osamelé, alebo oslabené nejakým iným spôsobom. Rozprávky ale ukazujú, že dravca rovnako priťahuje uvedomelosť, reforma, uvoľnenie a novo získaná sloboda. Hneď ako dravec niečo takéto spozoruje, okamžite sa tam zjaví. Na dravca upozorňuje nespočetné množstvo príbehov. Nie len tie, ktoré sa nachádzajú v tejto knihe, ale napríklad aj mýty o gréckej princeznej Androméde či astécké historky o Malinché. V týchto príbehoch sa používajú rôzne pomôcky, ktoré očierňujú a hanobia protagonistu, ich súčasťou je znevažujúci a potupný jazyk na opis obete, aj slepé predsudky, zákazy a neopodstatnené tresty. Toto sú prostriedky, ktorými dravec mení životodárne posolstvo medzi dušou a duchom na skazonosné, rozbíja naše srdcia, vyvoláva v nás hambu a čo je ešte kritickejšie, obmedzuje a bráni v správnom konaní. Na spoločenskej úrovni existuje množstvo príkladov, ako dravec ovplyvňuje myšlienky a pocity, aby ženám ukradol svetlo. Jedným z najvýraznejších príkladov straty prirodzeného vnímania je generácia žien, ktorých matky porušili tradíciu učenia, prípravy a uvedenia svojich cer do najzákladnejšieho fyzického aspektu ženstva – menštruácie. V našej spoločnosti rovnako ako v mnohých iných diabol z prvej ženskej krvi a nasledujúcich menštruačných cyklov Urobil niečo ponižujúce, potupné, čo treba skrývať a tajiť, namiesto toho, aby sa považovali za zázrak. Táto zámena posolstva spôsobila, že milióny mladých žien prichádzajú o dedičstvo zázračného tela a namiesto toho sa obávajú, že počas menštruácie zomierajú, trpia nejakou chorobou alebo na nich Boh zoslal trest. Spoločnosť a jednotlivci prijali diablovo prekrútené posolstvo bez toho, aby ho preskúmali. Následne ho odovzdali vplyvným spôsobom ďalej. A tak obdobie zvýšeného ženského vnímania, emocionálneho aj sexuálneho, zmenili na obdobie hamby a trestu. Ako vidíme v príbehu, keď dravec napadne psyché alebo spoločnosť, rôzne aspekty psyché alebo jedinci musia v tejto spoločnosti použiť rafinovaný vhľad, čítať medzi riadkami a udržať si svoju pozíciu, aby ich nezmiatli poborujúce, ale vzrušujúce tvrdenia a požiadavky dravca. Keď dravec vystrčí pazúry a divoká duša na to nie je pripravená, ekonomické, sociálne, emocionálne a náboženské štruktúry spoločnosti postupne začnú deformovať aj tie najduchaplnejšie zdroje. Nielen vo vonkajšom, ale aj v duchovnom svete. Prirodzené cykly vyhľadujú do neprirodzených tvarov, týrajú pochabým používaním alebo ich jednoducho usmrtia. Hanobia a očierňujú hodnotu nespútaného a vizionárskeho a vytvárajú temné špekulácie o nebezpečenstve ukrytom v skutočnej inštinktívnej povahe. Neprirodzené a bolestné prostriedky a metódy dôsledne zbavujú divokú podstatu jej autentickej posvetnosti a skutočného významu a nahrádzajú ho prístupom, ktorý by sa mal považovať za ohľadu plný a múdry. Bez ohľadu na to, do akej miery diabol klame a snaží sa zmeniť nádherné posolstvá o skutočnom ženskom živote na posolstvá zlomyselné, žiarlivé a život vyčerpávajúce, kráľovná matka vidí, čo sa naozaj deje a odmietne svoju dcéru obetovať. Povedzme to modernými termínmi neudusí svoju dcéru, nenapomínajú, aby nevyslovovala svoju pravdu, nepovzbudzuje ju, aby predstierala, že je menej cenejšia, aby manipuláciou dosiahla viac. Postava divokej matky z podsvetia riskuje, že dravec sa jej pomstí, keď sa riadi vnútorným vedením a nasleduje najmúdrejší smer svojej cesty. Nespolčí sa s dravcom, namiesto toho ho prekabáti. Nepodláhne. Vie, čo je celistvé. Vie, čo žene pomôže prosperovať. Keď dravca zbadá, spozná ho. A vie, čo s ním urobiť. Dokonca aj vtedy, keď ženu utláčajú tie najskreslenejšie spoločenské a psychické posolstvá, ba aj vtedy, keď sa dravec v spoločnosti alebo v psyché Jednotlivca oslobodí a vyčíňa, že stále dokáže počuť pôvodné divoké inštrukcie divokej ženy a riadiť sa nimi. Ženy sa to učia, keď sa prekopú dole k divokej a inštinktívnej podstate, keď sa venujú procesu hlbokého zasvetenia a rozvoju vedomia. Prostredníctvom rozvoja nenarušeného zráku, sluchu, bytia a konania nadobudnú ohromné schopnosti a možnosti. Naučia sa dravca vyhľadávať namiesto toho, aby ho zahnali, ignorovali alebo sa k nemu milo správali. Tak ako divoká žena, aj my spoznáme dravcové úskoky, masky a spôsoby, akými myslí. Naučíme sa čítať medzi riadkami v posolstvách, príkazoch, očakávaniach a zvykoch, ktoré sa z pravdivých prekrútili na manipulatívne. A potom, bez ohľadu na to, či dravec vyžaruje zvnútra nášho vlastného psychického prostredia alebo z okolitej spoločnosti, alebo z oboch zároveň, sme prezieravé, dokážeme mu čeliť priamo a vykonať, čo treba. Diabol v rozprávke symbolizuje všetko, čo znehodnocuje pochopenie hlbokých ženských procesov. Viete, nemusí to byť práve Torquemada, kto prenasleduje duše žien. Duše žien môže rovnako prenasledovať vlastná dobrá vôľa, nové, ale neprirodzené zvyky, ktoré, ak zajdu príliš ďaleko, okrádajú ich o výživnú, nespútanú povahu a schopnosť rozvíjať dušu. Žena nemusí a nepotrebuje nevyhnutne žiť tak, ako žili ženy v roku 1000 pred našim letopočtom. No napriek tomu je pradávne poznanie univerzálne, väčšné a nesmrteľné a bude platiť o 5000 rokov neskôr v rovnakej miere, v akej platí dnes a platilo pred 5000 rokmi. Je to archetypálne poznanie a tento druh poznania je nadčasový. Nie je od veci mať neustále na pamäti, že aj výskyt dravca je nadčasový. V celkom inom zmysle sa tá vrodená protikladná sila existujúca v psyche a vo vonkajšom svete, teda zamieňateľ posolstiev, Nachádza v prirodzenom protiklade k novému dieťaťu, ja. No, keďže musíme na túto silu reagovať a buď proti nej bojovať alebo ju uviezť do rovnováhy, samotný zápas nás paradoxne nesmierne posilní. V rámci vlastného psychického rozvoja dostávame neustále zmenené posolstvá od diabla. Prejavujú sa takouto rozpornou dvojznačnosťou: Som dobrá. Nie som taká dobrá. Moja práca má hlboký význam. Moja práca je hlúpa. Niečo som už dosiahla. Stagnujem na jednom mieste. Som odvážna. Som zbabelá. Táto dvojznačnosť pri najmenšom človeka zmetie. Kráľovná matka obetuje na miesto mladej kráľovnej srnku. V psyche. Rovnako ako v spoločnosti existuje zvláštny fenomén. Diabol sa nezjavuje len vtedy, keď ľudia hľadujú a strádajú. Ale občas aj vtedy, keď sa udeje krásna udalosť, v tomto prípade narodenie nového dieťaťa. Dravca vždy priťahuje svetlo. A čo môže byť žiarivejším svetlom než nový život? psyché sa však nachádzajú aj iné tendencie ponížiť a poškvrniť to nové. V ženskom procese spoznávania podsvetia existuje protikladná psychická skutočnosť, že keď sa narodí niečo nádherné, zároveň s tým povstane aj niečo zlomyselné, hoci len na okamih. Je to niečo žiarlivé, ponižujúce, pohrdavé a bez porozumenia. Niektoré nepriateľské elementy budú nové dieťa neodbytne znehodnocovať, nazývať škaredými prívlastkami, odsudzovať alebo zatracovať. Zrod niečoho nového prináša nebezpečenstvo, že komplexy, negatívna matka a negatívny otec, ako aj ďalšie negatívne bytosti, povstanú z psychického skladiska a pokúsia sa pri najmenšom ostro kritizovať nový poriadok a pri najhoršom ženu a jej nového potomka nápad, život či sen znehodnotiť. Rovnaký scenár sa odohrával aj u antických otcov Krona, Urána a Dia, ktorí sa vždy pokusili zjesť alebo vyhostiť svojich potomkov z akéhosi temného strachu, že ich deti nad nimi získajú nadvládu. Táto deštruktívna sila sa v jungianskej psychológii nazýva komplexom, organizovaným súborom pocitov a myšlienok v psyché, ktorý si ego neuvedomuje. A preto môže komplex nami viac menej manipulovať tak, ako sa mu zapáči. Pri psychickej analýze je účinným liekom na komplexy Uvedomenie si svojich vlastných nedostatkov, slabých stránok, ako aj darov. Takže komplex je zbavený schopnosti konať podľa svojej vôle. Freudovskými termínmi by sa dalo povedať, že táto ničivá sila vyžaruje z it, temného, nejasného, no nekonečného psychického územia, kde žijú všetky zabudnuté, potlačené. A odporné myšlienky, pohnútky, túžby a činy, rozptýlené ako trosky na vrakovisku a oslepené nedostatkom svetla. V rámci psychoanalýzy sa im odoberá sila tak, že pacient sa rozpamätáva na svoje prvotné, pôvodné myšlienky a pohnútky, prinesie ich do vedomia, opíše ich, pomenuje a zaradí. Niektoré príbehy z Islandu túto magickú ničivú silu v psyché opisujú ako ľadového muža menom Brak. V jednom prastarom príbehu sa stane dokonalá vražda. Brak, tento ľadový muž, zabije pozemskú ženu, ktorá neopetuje jeho city. Zavraždí ju cencúľom v tvare dýky. Cencúľ sa rovnako ako muž na druhý deň roztopí na slnku. Takže po zločine neostane žiadna zbraň, ktorá by vraha usvedčila. A neostane ani stopa po vrahovi. Postava temného ľadového muža zo sveta mýtov sa zjavuje a mýzne rovnako tajúplne ako komplexy v ľudskej psyche a má rovnaký modus operandi ako diabol v príbehu o bezrukej panne. Preto je pre zasvecovanú ženu diabolské zjavenie také metúce. Podobne ako ľadový muž, aj diabol sa z ničoho nič zjaví. Vykoná svoju vražednú úlohu a potom zmizne. Rozplynie sa do ničoty a nezanechá za sebou žiadnu stopu. Tento príbeh nám však poskytuje vynikajúce signály. Ak máte pocit že ste stratili svoje poslanie, vnútorný zápal, ak sa cítite zmetené, tak trochu mimo, potom hľadajte diabla, toho zákerného útočníka vo vašej vlastnej psyche. Hoci ho nemôžete vidieť, počuť a prichytiť pri čine, nezabúdajte, že sa venuje svojej práci a zostante bdelé. Bez ohľadu na to, aké ste unavené a ospanlivé, bez ohľadu na to, ako veľmi túžite zatvoriť oči pred skutočnou prácou. Ak má žena skutočne diabolský komplex, vyzerá to následovne. Pokojne si vykračuje a ide jej to, stará sa o svoje záležitosti a z ničoho nič, bum! Vynorí sa diabol a všetka jej dobrá práca stráca energiu. Začne pokrivkávať, kašľať, ešte viac kašľať a nakoniec spadne. Tento tzv. démonický komplex používa hlas ega, útočí na tvorivosť človeka, na jeho myšlienky a sny. V rozprávke sa vysmieva alebo ponižuje ženské prežívanie sveta a podsvetia. Snaží sa rozdeliť prirodzené spojenie, koniúkcio, medzi racionálnym a tajomným. Diabol klame a hovorí, že obdobie, ktoré žena strávila v podsvetí, vytvorilo netvora, hoci v skutočnosti z toho vzniklo nádherné dieťa. Keď rôzni svetci písali, že bojovali, aby si uchovali vieru k svojmu bohu, celú noc na nich útočil diabol. Pálil im uši slovami, ktoré mali oslabiť ich predsavzatia, pri vidinách najrôznejších prízrakov im vyliezali oči z jamok a vôbec. Diabol vliekol ich duše cez roztrieštené sklo. Hovorili o rovnakom fenoméne vyskakujúceho diabla. Tento psychický útok sa snaží oslabiť nielen vieru v seba, ale aj vieru vo veľmi starostlivé a chulostivé úlohy, ktorým sa venujeme v nevedomí. Chce to nezanedbateľné množstvo viery, aby človek v tomto neľahkom období dokázal pokračovať. No my musíme a budeme. Král, kráľovná a kráľová matka. Všetky elementy psyché ťahajú za jeden povraz a jedným smerom, našim smerom. Preto musíme vytrvať s nimi. V tomto bode ide o duchovnú úlohu, ktorá vedie priamočiaro domov. Bola by veľká škoda, ba dokonca by bolo o mnoho bolestivejšie, keby sme ju teraz zanechali. Král našej psyche je statočný a oddaný. Neohne ho prvý úder. Neklesne nenávisťou a túžbou po pomste, ako diabol dúfa. Kráľa, ktorý svoju manželku veľmi miluje, šokuje skreslené posolstvo, no odošle naspäť správu, v ktorej stojí, aby sa v jeho neprítomnosti o kráľovnú a dieťa dobre postarali. Toto je skúška našej vnútornej istoty. Môžu dve sily ostať v spojení aj vtedy, keď sa jedna alebo druhá ukazuje ako nepekná a hodná opovrhnutia? Dokážu stáť jeden pri druhom za akýchkoľvek okolností? Môže ich spojenie ďalej fungovať, aj keď sa úspešne zasialo semienko pochybností? Doposiaľ znie odpoveď áno. Skúška, či môže prísť k sobášu trvalej lásky medzi divokým podsvetím a pozemskou psyché, prebieha a prebieha účinne. Cestou naspäť do zámku posol znovu zaspí pri rieke a diabol zamení kráľovo posolstvo za text. Zabite kráľovnú! Dravec dúfa, že sa psyché spolarizuje, rozštiepi a zabije sama seba. Odmietne celý jeden aspekt seba samej a to ten najzásadnejší, nedávno prebudený, uvedomelú, znalú ženu. Kráľovná matka sa nad posolstvom shrozí. S kráľom si dlho vymieňajú správy. Za každým sa snažia ujasniť, čo tým druhý myslel, až pokým diabol nezmení kráľovo posolstvo na príkaz. Zabite kráľovnú a na dôkaz smrti jej vyrešte jazyk a oči. Máme pannu, ktorá sa nemá čoho vo svete zachytiť. Nemá ruky, pretože ich diabol kázal oceknúť. A teraz vyžaduje ďalšie amputácie, Chce ju zbaviť schopnosti vidieť a vypovedať pravdu. Jeho úmysel je v skutku diabolský a to, čo žiada, poriadne nami otrasie. Chce totiž to, čo ženy trápilo už od nepamäti: aby panna poslúchla tieto zásady. Nepozeraj sa na život taký, aký naozaj je. Nerozumej cyklom života a smrti. Neuskutočňuj svoje túžby. Nehovor o všetkých týchto nespútaných veciach. Starú divokú matku, stelesnenú kráľovnou matkou, diabolský príkaz nahnevá a povie. To, čo žiada, je priveľa. A jednoducho odmietne. V žene sa ozýva psyché. Toto je priveľa. Toto nemôžem a nebudem tolerovať. A psyché začne, ako výsledok duchovnej skúsenosti z tohto zasvetenia vytrvalosti, konať oveľa rozumnejšie a prezieravejšie. Kráľovná matka, teda stará divoká matka, by si bola mohla vykasať sukne, osedla tátoše a vyraziť do ďalekej cudziny, aby našla svojho syna a zistila, čo ho to posadlo že si odrazu želá zavraždiť milovanú manželku a ich prvorodené dieťa. No, neurobí to. Namiesto toho, v súlade so starodávnym zvykom, posiela mladú zasvedcovanú ženu preč na ďalšie symbolické miesto zasvetenia. Do lesov. V niektorých rituáloch sa za zasvedcovacie miesto určila jaskyňa alebo miesto pod horou, No v podsvetí, kde sa to len tak hemží symbolmi stromu, je najčastejšie takýmto miestom les. Snažte sa porozumieť tomu, čo to znamená. Vyslať ženu na ďalšie zasvedcovacie miesto je bez tak prirodzeným vývojom udalostí, aj keby do toho nezasiahol diabol a nezamienial posolstva. Počas procesu zostupu existuje niekoľko zasvecovacích miest. Jedno nasleduje za druhým a všetky disponujú svojimi vlastnými lekciami a poučeniami pre zasvecovaného, takisto aj formami utechy a podpory. Dá sa povedať, že diabol sa prakticky ubezpečí, že nás premôže nutkanie vstať a ponáhľať sa na ďalšiu úroveň. Pamätajte si, že po pôrode dieťaťa nastane prirodzené obdobie, kedy sa na ženu hľadí, ako by prišla z podsvetia. Je zaprášená jeho prachom, pokropená jeho vodou, pretože počas splnenia úloh nazrela do tajomstiev života a smrti, bolesti a radosti. Určité obdobie sa teda nenachádza tu, ale skôr tam. Vynoriť sa znovu na povrch sveta vyžaduje určitý čas. Panna sa nachádza v rovnakom rozpoložení ako žena po pôrode. Povstane z pôrodného lôžka podsvetia, svetia, kde dala nový život nápadom, myšlienkam, novému pohľadu na život. Teraz ju záľuje závoj, dieťa má priložené na prsiach a pokračuje ďalej. Vo verzii rozprávky o bezrukej panne bratov Grimovcov je novorodeniatko mužského pohlavia a má meno Užialené. V pohanských kultoch bohyň sa však duchovné dieťa, zrodené z riskantného dobrodružstva ženy s kráľom podsvetia, nazýva radosťou. Opäť tu vidíme stopu starého pohanského náboženstva. Keď sa zrodí pannino nové ja, Kráľovná matka posiela mladú kráľovnú na dlhý úsek procesu zasvetenia, ktorá ju definitívne naučí cyklom ženského života. Stará divoká matka udelí panne duálne požehnanie, pripevní novorodenca k jej prsiam naplneným mliekom a tak dostane dieťa, ja, výživu bez ohľadu na nadchádzajúce okolnosti a potom podľa tradícií pohanských kultov starodávnych bohyň pannu zahali závojom. Závoj je tradičným odevom, ktorý má bohyňa na sebe, keď cestuje na svojej posvetnej púti a neželá si, aby ju niekto spoznal alebo rozptyľoval od cieľa. Množstvo sloh a reliefov v Grécku zobrazuje ženy zasvecované do eleuzínskeho rituálu ako zálené závojom a očakávajúce ďalší krok. Čo znamená symbol závoja? Označuje rozdiel medzi ochranou a maskovaním. Je to symbol ochrany a zachovania súkromia. Potreba ponechať si niečo pre seba. Neodhaľovať len tak svoju tajomnú prirodzenosť. Znamená chrániť a zachovávať eros sexuálnu príťažlivosť a mystérium divokej povahy. Niekedy nám robí problémy udržať novú životnú energiu v transformačnom hrnci dostatočne dlho na to, aby z toho niečo dôležité pre nás vzniklo. Túto energiu by sme si však mali nechať pre seba a nerozdávať ju komukolvek, kto o ňu požiada, alebo ju minúť na náhly záchvat inšpirácie nie je dobré prevrátiť ten hrniec a vyprázdniť našu najlepšiu duchaplnosť do úst druhých alebo ju vyliať na zem. Keď človek niečo zahalí závojom, zintenzívňuje to jeho pocity alebo konanie. Medzi ženami je toto široko ďaleko známy fakt. Moja stará matka v tejto súvislosti používala slovný zvrat prekryť misu. To znamenalo, že cez vypracované cesto na chlieb v mise prehodíme bielu handru, aby mohlo cesto nerušene vykysnúť. Pokrývka pre chlieb a závoj pre psyché spolňajú rovnaký účel. Počas zostupu prebieha v ženskej psyché silný proces kysnutia. Dochádza k mocnej fermentácii. Prekryť sa závojom zvyšuje mystický vhľad človeka. Všetci ľudia za závojom vyzerajú ako hmlisté bytosti. Závoj všetky udalosti, skutočnosti či objekty zafarbí do otienov, súmraku alebo sna. V 60. rokoch minulého storočia sa ženy zahaľovali svojimi vlasmi. Nechávali si ich narásť veľmi dlhé. Vyžehlili si ich a nosili ako záclonu. Bol to spôsob, akým si zakrývali tváre. Ako by ich vlasy mohli izolovať a ochrániť ich zraniteľné, nežné ja pred svetom, ktorý sa zdal byť príliš otvoreným, príliš obnaženým. Na strednom východe sa praktikuje tanec so závojmi. A samozrejme, moderné moslimské ženy sa zahalujú do závoja, Babuška východnej Európy a trachés, ktoré ženy nosia na hlavách v Strednej a Južnej Amerike, sú tiež spomienkami na závoj. Východoindické ženy nosia závoj ako samozrejmosť a takisto africké ženy. Keď som sa tak rozhliadala po svete, pocítila som ľútosť voči moderným ženám, ktoré nepoužívajú závoje byť slobodnou ženou a používať závoj podľa vlastnej vôle totiž znamená ovládať a vlastniť moc tajomnej ženy. Zočiť takúto ženu so závojom je mocný zážitok. Raz som bola svetkom výjavu, ktorý vo mne vyvolal fascinujúci celoživotný záujem o závoj. Pozorovala som, ako sa moja sesternica Eva pripravuje na svadobný obrad. Mala som 8 rokov a sedela na jej cestovnom kufri. Venček družičky nakrivo, jeden z náramkov na nohe vytiahnutý hore a druhý sa utápal v topánke. Eva si obliekla dlhú bielu saténovú róbu so 40 malými gombíkmi potiahnutými saténom na chrbte a potom dlhé biele saténové rukavice s 10 saténovými gombíkmi. Cez tvár a plecia si prehodila dlhý závoj. Moja teta Teréza sa potichu prihovárala k Bohu a popri tom celý závoj našuchorila, aby bol dokonalý. Môj strýko Sebestien sa v úžase zastavil vo dverách, pretože Eva už viac nebola smrteľníčkou. Stala sa z nej bohyňa. Jej oči sa závojom zdali striebristé. Vlasy žiarili ako si inak. Ústa vyzerali ako červený kvet. Bola iba sama sebou, uzavretá a mocná a z neurčitého dôvodu nedosiahnutelná. Niektorí ľudia tvrdia, že závojom je panenská blana. Iní hovoria, že závojom je ilúzia. A nikto sa nemýli. No je v tom ešte viac. Je iróniou, že hoci sa závoj používal na to, aby skryl krásu pred žiadostivosťou druhých, zároveň je jedným z nástrojov femme fatale, osudovej ženy. Mať na sebe určitý druh závoja, v určitý čas, s určitým milencom a s určitým pohľadom znamená vyžarovať intenzívnu a vzrušujúcu erotímin, zmyselnosť ktorá spôsobí skutočnú zástavu dýchu. Závoj je v ženskej psychológii symbolom pre schopnosť žien prevziať na seba akúkoľvek prítomnosť alebo existenciu, ktorú si želajú. So zahalenej ženy vyžaruje neobyčajná božská nadprirodzenosť. Vyvoláva úžas do tej miery, že všetci, ktorých stretneme, sa na svojej ceste zastavia Ochromí ich úcta voči jej zjaveniu a musia ju nechať tak. Panna v príbehu je zahalená, aby sa vydala na svoju cestu a preto je nedotknutelná. Nikto sa neopováži zodvihnúť závoj bez jej dovolenia. Po všetkej tej diablovej útočnosti je znovu chránená. Aj ženy podstupujú túto premenu. Keď sa nachádzajú v rozpoložení so závojom, vnímaví a citliví ľudia vedia, že nesmú narúšať ich psychický priestor. Po všetkých tých falošných posolstvách v psyché nás dokonca aj vo vyhnanstve chráni nejaká vyššia múdrosť, akási výlučná a výživná samota, ktorá vznikla z nášho vzťahu s divokou matkou. Opäť sa nachádzame na ceste, ale sme chránené. Závoj nás označuje ako tie, ktoré patria k divokej žene. Patríme jej a hoci nie sme nedosiahnutelné, v určitých smeroch sme chránené pred úplným ponorením sa do svetského života. Zábavy vrchného sveta nás neoslňujú. Blúdime, aby sme našli miesto domov v nevedomí. O kvitnúcich stromoch sa hovorí, že nosia nádherné závoje a my a panna sme teraz tiež kvitnúcimi jabloňami na pochode. Hľadáme les, do ktorého patríme. Usmrtenie divokej zvery bolo kedysi rituálom obnovy, ktorý riadila stará žena podobná kráľovnej matke pretože ju považovali za znalkyňu cyklov života a smrti. V akte obetovania srny možno badať viaceré stopy starej pohanskej viery. Obetovanie vysokej zvery bolo starodávnym rituálom na uvolnenie jej jemnej, ale ohraničujúcej energie. Podobne ako ženy v procese zostupu, toto posvetné zviera ľudia poznali ako odolné a neohrozené pri prežívaní tých najchladnejších aj najzúfalejších zím. Jelene sa považovali za schopné a zdatné pásť sa, množiť a žiť v súlade s prirodzenými prírodnými cyklami. Účastníci rituálu pravdepodobne patrili do jedného klánu, a myšlienka obety mala v úmysle poučiť zasvedcovaných o smrti a tiež ich naplniť kvalitami obetovaného divého tvora. Znovu sa vraciame k téme obety. Tentokrát ide v skutočnosti o krvavú obetu. Dvojnásobné rubédo. Najprv sa odohráva obetovanie srny, posvetného zvieraťa, zasveteného pokrvnej línii prastarej divokej matky, Zabiť srnu v rámci rituálu mimo cyklus znamenalo podľa starodávnych tradícií zneúctiť divokú matku. Zabíjanie zvierat bez rozmyslu je nebezpečné, pretože rôzne láskavé a nápomocné bytosti cestujú zamaskované práve za zvieratá. Zabiť zviera mimo cyklus sa považovalo za ohrozenie krehkej rovnováhy v prírode, a trest za tento čin dosahoval mýtické rozmery. Dôležitejšie je to, že v príbehu sa obetovala jedna z materských bytostí, srna, ktorá reprezentuje telo ženského poznania. Konzumáciou mesa tohto zvieraťa a nosením jeho kožušiny kvôli teplu a na znak členstva v klane sa človek stotožnil s týmto tvorom Stál sa ním. Tento posvetný rituál existuje už od počiatku vekov. Uchovávanie zvieracích očí, uší, rypákov, rohov a rozličných vnútorností znamenalo získať moc, ktorú symbolizovali ich rozličné schopnosti. Ďalekozrakosť, vnímavosť, svížnosť, silu, otužilé telo, hlas na privolanie vlastného druhu a tak ďalej. K druhej obete, Rubédo, dochádza vtedy, keď je panna oddelená od dobrej starej matky aj kráľa. V tomto období by sme nemali zabúdať, že musíme vyživovať svoju dušu aj vtedy, keď sme oddelené od síl, ktoré nás živili a podporovali v minulosti. Nemôžeme zotrvať naveky v extáze dokonalého spojenia a jednoty. Nie je to cesta väčšiny z nás. Našou úlohou je prestať v určitom bode na týchto vzrušujúcich silách lipnúť. No ostať s nimi vo vedomom spojení a pristúpiť k ďalšej úrovni. Je pravda, že sa môžeme naviazať na určitý obzvlášť príjemný aspekt psychického spojenia a pokúsiť sa v ňom zostať navždy, naveky, sať z tej posvetnej bradavky. To neznamená, že duchovná potrava je deštruktívna. Práve naopak, starostlivosť a duchovná výživa sú pre našu cestu absolútne podstatné a musíme ich mať v dostatočnom množstve. Ak ich hľadajúci nemá primerané množstvo, v skutočnosti upadne do depresie a pomaly sa stráca. No ak zostaneme na obľúbenom mieste v psyche, napríklad len pri kráse či načení, proces individuácie sa spomalí a zmení na drínu. Veci sa majú tak, že tieto posvetné síly v našej psyche musíme jedného pekného dňa opustiť, pri najmenšom dočasne, aby sme prešli k ďalšiemu štádiu procesu. Tak ako v rozprávke, kde sa ženy v slzách rozlúčia aj my musíme povedať s Bohom zácným vnútorným silám, ktoré nám nezmerateľne pomohli. A potom sa s našim novým dieťaťom, ja, na prsiach, vydáme na ďalší úsek. Panna sa opäť nachádza na ceste. Putuje k veľkým lesom v neochvejnej viere, že z tej veľkej dvorany stromov niečo vznikne. Niečo, čo formuje dušu.